Vítajte pri novej rozprávke Týždeň v lesnej škole od Little Inquiry. Hlboko v srdci lesa, kde sa vysoké stromy jemne pohupovali vo vetre a vtáčiky spievali svoje veselé piesne, bolo jedno veľmi výnimočné miesto – lesná škola. Každé ráno sa tam pod veľkým starým dubom stretávali malí lesní kamaráti, aby sa spolu učili, hrali a objavovali krásy lesa. Aj tento týždeň bude plný čarovných dobrodružstiev a nezabudnutelných zážitkov. V pondelok Líška Mia prišla do lesnej školy veľmi skoro. Na chrbte mala svoj malý modrý batôštek a pre svojich kamarátov priniesla teplé čučorietkové mafiny. Dobré ráno všetkým, usmiala sa Mia. Lesní kamaráti sedeli spolu pod veľkým stromom a počúvali vtáčiky spievajúce vysoko nad nimi. Po rozprávke Mia pomáhala zbierať farebné listy na výtvarnú výchovu. To je ale krásny pondelok, zašepkala radostne. V útorok priniesol medveď Benz do lesnej školy veľký košík plný šťavnatých lesných bobúľ. Lesní kamaráti sedeli spolu na deke a pripravovali si chutné bobuľové smoothie. Po skvelom občerstvení sa hrali pri rieke, kde čľapkali labkami v studenej vode. Útorok je naozaj veľmi zábavný, zasmiel sa Benny šťastne. V stredu v lesnej škole čítala sova Oli svojim kamarátom rozprávku. Malé lesné zvieratka sedeli na mäkkých vankúšikoch a pozorne počúvali. Spolu si prezerali obrázky hviezd a žiarivého mesiaca na nočnej oblohe. Veľmi rada si čítam so svojimi kamarátmi, usmiala sa Oli spokojne. Vo štvrtok zajačik Rosie sadila spolu so svojimi kamarátmi v lesnej škole krásne farebné kvety. Lesní kamaráti polievali kvety a s radosťou sledovali farebné motýle poletujúce okolo nich. Po práci k záhradke si všetci spolu oddychli pod veľkým stromom. Štvrtok je taký krásny deň, usmiela sa Rosie spokojne. V piatok pripravila veverička Sami pre svojich kamarátov v lesnej škole zábavnú hru na hľadanie pokladu. Lesní kamaráti hľadali medzi stromami žalude, šišky a farebné listy. Smiali sa a behali po lese. Užívali si krásny deň. Piatok je ten najlepší deň, zajasala Sami veselo. V sobotu vzal jeleň Leo svojich kamarátov na prechádzku lesom. Cestou počúvali spev vtáčikov a sledovali stromy, ako sa jemne hýbu vo vetre. O chvíľu našli malý vodopád a spolu sa veselo čľapkali vo vode. Sobota je plná dobrodružstiev, usmiel sa Leo šťastne. V nedeľu Ježko Luna pripravila v lesnej škole útulný čitateľský kútik. Lesní kamaráti sa zababušili do teplých prikrývok a počúvali rozprávky na dobrú noc. To skoro boli všetci veľmi unavení. To bol ale krásny týždeň, zašepkala Luna jemne. Lesní kamaráti sa rozlúčili, zatiaľ čo slniečko pomaly zapadalo za vysoké stromy. To bol ale krásny týždeň v lesnej škole, usmiala sa Líška Mia. Malé lesné zvieratka sa veselo vracali domov a už teraz sa tešili na ďalšie dobrodružstvá, ktoré ich čakajú budúci týždeň. A zatiaľ, čo sa nad lesom rozsvietili malé hviezdičky, vtáčiky si ešte ticho spievali svoje večerné pesničky. Ďakujem za počúvanie. Dúfam, že sa vám príbeh Týždeň v lesnej škole páčil. Kliknite na odber pre ďalšie čarovné rozprávky od Little Inquiry.